Hello. Čavte, čavte, čavte. Uh, Tuto dneska začíname hneď takto z hurta a uh, uh, za včasu. Ako <laughs> ne, že by nebolo už 3,4 po obede, ale ja som potreboval sa vyspať a cvičiť. No. Každopádne, uh, prvý replay za dnes u, u Ujo Embryo z Georgie. Uh, keďže Ujo Embryo sa už ste niekoľkokrát videli na tomto kanále, tak vám je úplne jasné, že... Uh, jeho videjka a jeho replay akože fakt stoja za to. Ja ten úvod trochu zrýchlim, pretože nech sa dostaneme k nejakej tej akcii. Uh, Georgia je zrovna lodička, čo som tu spomínal pred pár dňami, keď sme sa bavili o tom teda, že uh, by sme jakú deviatku tuto budeme vyberať pre slečnú herečkovú a musím teda povedať, že Georgia je jedna z tých lodí, ktoré sú uh, prúdko hráteľné. A dostal matchmaking 7 až 9, to znamená, že George, ako top-tieroval loď a hlavne ktorá je schopná teda niečo robiť v tej hre, tak je to akože hodne, hodne dobrý matchmaking, priaznivý. Tu je to vončo, čo, tu je to fajn. Ja toto ešte možno trochu zrýchlim, pretože kým sa my dostaneme... Ono to preletelo, fakt, vystalo. Fakt, ja som myslel, že nepreletí. A, ah, preletel. Dobre. Nechcel som mu zastaviť, rovno vystali chcem takéto presúvanie z úvodu hore dole, pretože dneska fakt mám ešte ďalšie dva replay a to je jedno lepšie ako, to druhé, ako druhé, takže začnem najprv s takouto brutalitou a potom budeme pokračovať, ale ja som musím pozrieť, čo som nastal dobre tie sekundy, ale asi áno, už teraz to je dobre. Výborne, vychádza nám Neptun, tak to je tak to je vybavené, hotové, že? Neptunik do otočky. Uuuu, no. No a to som ale čakal, teraz som pri sám Bohu čakal že to bude takzvané bez problémov, ten Neptún. Mm -hmm. Mm -hmm. Tak to je celkom sranda. <coughs> Neptún dostiel otočiť. Na to, že točil full broadside, uh, jak, akože medzi Sovietským Sojuzom a Georgiou. Je to celkom haus. Ja osobne by som si myslel, že Neptun proste ako nemá šancu prežiť takú otočku. Ale budíš. Hra sa rozhodla, že šancu dostal, no ako šanca mu práve skončila, Edinburgh si ho tam našiel. Výborne, tam to bolo vybavené. Mizurka nám ide na čumáček. George nám ide na brúce, za nimi ešte sedmičková ležery niekde podľa minimapy tam smerovala. Tak poďme na to. Ešte stále nestreláme, čakáme s tým výstrelom, sekundárky zamerané nestrelajú. Takže uvidíme, čo? Mizurka, no, wow. Neviem, či Mizuri nevidí mapu. Ohoho. No, ako ono sa oplatí počkať s tým výstrelom, jednoznačne áno, ale že Mizuri toto urobí, lol. A to som, to som mal pocit, že zrovna klan je dobrý klan. Toto není úplne najšťastnejší pohyb tej mizorky. Jakože doslova sa dobičova do brocajdu, je teda pekný humáč. Neviem teda proč a ako. Mizory teda zabila jedina ničivákom, no. Výborne. Takto, Jako, e, ďakujeme Mizory. To si myslím, že jednoznačne to stálo vymeniť devinovú bitevku za osmičkového Edimburga. E, dobre, dobreho. My každopádne to máme dobre na čate. Škoda, že nebol hneď prvý ten Edin, ako to by bola väčšia sranda, keby tam padla Citadela. Hneď z úvodu by som povedal, že... Ja teda viem samozrejme, ako tá hra dopadne, tam by som sa ani, ani nehádal, tam skôr ide o to, že... Kam teraz, čo robíme, čo čakáme, ale my sa snažíme ísť dopredu a ja sme zapichnutí v okraji mapy, takže... ND, ND, Už sme dávno mohli ale stieľať, ja teda viem, že pekné výstrely sú pekné výstrely a že človek čaká, ale... Tá Georgia je broadside a, a hlavne Algeri je tak meká, že ju prestrelíme, takže poď. Tam už to malo letieť. No. Prečo nestrelaš? <laughs> Normálne som teraz v žogu z neba. Ejako, čo to chceš len vyžerať? Zap Teraz sa rozhodol vysteliť. OK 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 Zabili sme to? Uh, mohli sme mať o 5000 damage viac, ale dobre Ja si myslím, že preto čakaný sme nemuseli až toľko čakať, ale Budíš ty odpušteno? A Georgia? LOL, tak to čo je? Uh, what is this? Like, jako mm, tak to bolo trošku, trošku smol, smolík. smolík, mohlo to aj lepšie zapadnúť popravde, že? No tak tak, Georgia sa tam akože dotočila, otočila, ako mohlo to zapadnúť, stokrát krajšie. Ale nejak sa tým granátikom nechcelo. Ej nechcelo. No, teraz ideme stíhať tú jazdu, keďže sa pozeráme na minimapu, tak samozrejme to znamená, že... Celý náš tím je pod Ačkom, alebo celý náš tým, no tá hlavná časť tímu, keď budeme brať tie dve devinové bitevky, tak tie, tie sú toto pod Georgitou. Georgita videla Broadside Soyuzovy za chvíľu, podľa tej minimapy. Soyuz tam na ňu celkom slušne čaká. Georgia nebude mať na výber, mohla by nám otočiť Broadside, pretože ide Broadside na Soyuza. Hmm. Tak uvidíme, či Soyuz je pripravený a za koľko tam klepne. Hmm, to nebolo veľa za teda pokiaľ len to mal byť ten výstrel. Každopádne, Georgie to otočí ten proces nám zasa. No. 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 no letia shaderem. kade tade. No. A je, niekedy, uh, niekedy aj tá Georgia na, na to, jak to je v podstate... Uh, Georgia ona má takú strašne jednu zvláštnosť, ako ja som si na ňu uh, už zvykol ale veľakrát je to zvláštnosť, ktorá úplne neteší. Ona normálne, tá loď má fakt, že presné dela na to, že sú to dvojhlavňové kanóny. Tak má tie dela vážne presné. A, a občas, a to fakt občas, proste ti tak zatrli, tie dela, že ako doslova nevieš, z čoho teda strieľaš, či to je Friedricha alebo Georgia, pretože jako, ja som vždy tvrdil, že Georgita nemá ako keby, ježiš, ona zabila toho Seuza na full, hej, ten bol fullový, ten Sojus a tá Georgia ho odpálila na lol. Jakým spôsobom to dokázalo robiť? A e, ja som, keď som tu George testoval niekedy, e, keď to došlo vtedy ešte do Ritos, vtedy bol kontribútor v tej mojej prvej etape e, vg e, tak si pamätám, že som strašne nadával, že tá loď je strašne krivá, nič netrafí a blablabla. A potom, keď som hral tú hru, že potrebujem s tým urobiť aj replay akože na ten YouTube a všetky ostatné veci odrazu, bum, kámo, kde som namieril, tam som to zabil, 6 kg, easy, easy replay, úplná pohodinda a hovorím si, že čo to je, ty vole, však ty, ako tá loď brutálne dobre strieľa. A od tej chvíle, neviem, či som sa nejako naučil lepšie strieľať s tou konkrétnou loďkou alebo nie, ale... ale doslova do písmená proste tá George má pre mňa fakt, že presne tie kanóny. A Uh, sem tam sa stane teda, že netrafí a, a väčšinou je to vtedy, keď ťa to fakt že zamrzí. Že a teraz ale akože to mohlo tam blapnúť niekoho a zrovnažené. Takže je to také zvláštne. Každopádne Georgia je práve ultimátna v tom, že jednak má boost, to znamená, že je to rýchle ako prasa, na to, že je to bitevka, Ešte máte aj sekundárky uh, a hodne použiteľné, to znamená, že zase ste tá 3 mesiace, čo sedí alebo niečo presne medzi tým, jak tá, presne kam tá Georgia patrí do toho máte fakt, že silné dela, ktoré sú ešte aj presné, ako do, samozrejme k tomu spojená Ačka. Ja si myslím, že Georgia na 9 je jednoznačne proste, ako hodne, hodne dobrá voľba a, na hrane a ako teraz, keď sme sa zrovna bavili o tom, že ako loďku dáme, tak hovorím škoda, že Georgia nebola na výber že už nie v tej zbrojnici, lebo ja ako, ju mám veľmi rád. A, pre mňa ten žambard je taký akože, zábavnejší vďaka tomu reloaderu, ale George je samozrejme vďaka tým silným šidelám teda silnejšie, ale ako... Georgie tam má proste, jak vidíš, to je pro... Nemá to veľa hapeček nie je to super tankovačka, do Brodsidu to dostane fakt výkrom rovno, ale, ale napriek tomu všetkému proste tie ostatné vlastnosti, ktoré sú proste jednoznačne plusové e, z tej loďky robia fakt neskutočnú radosť na hranie. No, Pabeda Broadside, Martel nám uteká, Pabeda nám šupla dva ohne, Jerka máme pripravené, ale... Radšej bitevčičku, r stlačené, stlačené, boost pustený, dobré. Na bitevčičku to letí, pa je rýchla a pozri sa. Jeb za 54, to som fakt musel použiť v pretože... Toto, vidíš to? Toto je jeden z tých kedy keď tá Georgia nezatroli kámo a urobí toto, tak to, ako takto, nejak to funguje z tej George. to je neskutočná bomba proste. Je ako letadlovka iDead, to je, už stačí jeden overpen a vybavená. Jo, tam je to proste topka. My to síce asi požereme torpeda, mám taký dojem. Lejtadlovka vybavená, to je dobré, ale my sme poverku. Ow, ow, ow. Teraz ešte došlo do toto, A to bude torpedko naprdol. Bez Fladingu. Velikánske šťastie. Tak toto bolo veľmi veľké šťastie, že nebol flooding. Toho Martela by bolo výborné sa zbaviť. Vanžard ide broadside. Odzadu nám uh, vyradil druhú hlaveň. Nevadí do vanžardu zadným delom, my sa snažíme utiecť. No ukáž. No, tak trafilo ho to. Toto je celkom fajn. Proste 36,5 a zrýchluješ, zrychluje, zrychluje, zrýchluješ, zrýchluješ. Ako keď si v prúseri, tak aspoň dokážeš ísť Prečo? Hovorím, tá, ako tá loď má neskutočne veľa plusových vlastností. Nie je to úplne, uh, úplne bežné u, u väčšiny lodí že tie vlastnosti sú akože fakt plusové. Tá Georgia není zasa úplne že super ultimátna. Má svoje muchy, ako to, že fakt tie delá, keď dokáže potroliť, tak to ťa doslova ťa potrolia vtedy, keď zrovna to nepotrebuješ, takže to není úplne, že to najlepšie je. Alebo to práve orieškové, ale ale no, tak ako. Zasa pozri. A prešlo nám to nejakých slabých 12 niečo minút a 184 kg už teraz samozrejme by to Uh, by to skoro bolo na replay, ale keďže ja viem, ako tá hra dopadne uh, a, najpodstatnejšie bude ten screenshot na konci, ktorý vám ukážem, ten je akože ten je taký, že to normálne som uh, uh, chvíľku rozmýšľal nad tým, že akým spôsobom sa toto dalo do spraviť medzi sedmičkami. Ale o tom sa porozprávame na konci. Každopádne tam ešte nie sme. Teraz na niečo svietime, sme dohylovaní, ešte máme dva hýly, ktorých keď sa dožijeme, bude dobré. Uh, Jolo Emilio, stred mapy tam byť nechceš, Vanžard uh, skoro broadside, no na Vanžarda my máme pen dobrý, tak poď. Ide len o to, čo nám urobia delička. Či to bude a la Pabieda, alebo ala Georgita. No, no pozri, um, ne že by to nemohlo byť aj lepšie, ale 8000 je fajn zasa. Ono, pokiaľ to nebolo za 1300, tak je to OK. Aj ten rýchly reload je celkom fajn, že? 22 sekúnd na reload je proste dobré. Fajn, máme ďalší heal aktívny. No vidíš to za tými delami a hneď za 10. Šupa. Veľká ráže doma. 199. Týmto sa cez 200 bude. Je 6700, takže máme 205. Fajn. Je to, je to doma, takzvané. 2 kilečka. My utekáme od Vanžarda. Máme, my máme dobré dela. Vanguard, uh, v Vanguard je v podstate akože jedna z tých biteviek, o ktorých ja osobne si myslím, že je to jedna z takých tých pre mňa najpríjemnejších lodí v hre. <kým> Pretože jednak ten tvar má úplne ako, že nemá tam žiadne také tie sprostosti ale la Kersarge, Že sa mi na to pomaly, akože sa mi chce grcať z toho, jak to vyzerá. ako ne, že by funkčnosť bola iná, ale ale fakt vyzerá akože príjemne. Má celkom slušné dela, není to úplná topka. Ale je to taký doslova, že šedý priemer, ktorý Mňa, tam, mňa ten Vanguard, vždy keď ho hrám, a, alebo rozmýšľam, čo mám kde zahrať a, a, už neviem čo, tak toho Vanguarda vždy na tej osmičke proste, to je taká úplná doslova, že klasika ehm, pre mňa je dobrý, ale bohužiaľ akože na tých 9 George to je, e, slabé. No. Uh, každopádne on má tiež dobre dela, takže ten, táto prestrelka bola lepšia, že bola z väčšej vzdialenosti. Uh, pre nás by možno bolo výhodnejšie, možno dopratať sa k nemu na tie sekundárky, ale vzhľadom na to, že podľa minimapy je ešte za ostrovom Atlantiku, ktoré není spotnuté, išli by sme s tými malými hapečkami na dve osmičke bitevky, tak to by sme asi fakt nerozdychali. To by bolo akože s veľkým šťastím, že by prvá otočila borce za druhú, by sme naramovali. To, to, ako to už lepší výsledok by sme urobiť ani nemohli, ale ale ako on lepšie, možno niekedy na, vä na väčšiu istotu, že pokiaľ máš prístrešné manevrovanie, tak predsa len si chvíľku ešte počkáš. No, uh, bustig je aktívny, a uh, ostávajú nám tu chlapci dobúchaní, no, jolo vyšlo, no, stíhame jolo, ale no, stíhame, sedeme ešte nám točiť do- doxy tu, poď. Nech je doma krakeňák, hečka prebité, kraken doma, výborne, to je tzv. povinná jazda. Keď mal 3000 HP, super teraz nečapnúť, prípadne rýchlo na poslednú, na, na poslednú chvíľu vypustenie torpída. Môžu byť, nemusia. Neviem, či tam niekde niečo púšťa, ale k niečomu došlo inak. Ten útok bol úplne od neho špatný. 200 litrov kraken. 9-kový premiak. Takže e, takzvaný naznačujem, čo vás čaká. No a Atlantiko nám vychádza. Ja osobne už by som išiel akože na čumáček. Atlantiko má sekundárky, to by nebolo úplne akože fair, ale poď, keď dostihneme stihneme pred otočkou, no. No, my sme sa vyfulovali, zastavili, otáčame, točíme. Atlantiko krásnych 19. Holzy spojenec, výborne. Výborne. To nám už niečo spraví. Stále Vanguard. Mm. Vanguard je lepší brocet ako Atlantiko. To je pravda, ale potrebujeme ho vidieť, no... Teraz pôjdeme kam? Perfektných 18 sekúnd na nabíjanie, to je bomba, čo? 18 sekúnd, keď ti nabíja deviatková bitevka kámo, tak to už sú topky. A to samozrejme nehovoriac o tom, že... Ja sa strašne ospravedlňujem, že tu není, není video, mal som výborný replay s kičkom, s krakenom od o to, ale... Bolo to proste lepšie replay s vyššími týrmi, tak tak som to kýčko vynechal tentokrát, ale... Ale toto by mohlo fičať jak blázen. No poď, panžard, bum. Krásnych, aspoň jedna. Aspoň jedna, ja osobne by som to mňa namieril trochem vyššie. Atlantikovina by nám mohlo dojsť pod tie sekundárky. No, venžard zo ja myslím, že zase to bolo trošku, trošku nízko, ale uvidíme, možno RNG zvinie tie gráty trošku vyššie, keďže majú rozptýl. No, aspoň niečo. Aspoň niečo, ja to ešte o kúšťok zdvihol. Dobre, 15 HP, už nemáme ako healovať. To už proste dead max. A holzy nemá vyhealovanie, takže smola. Sekundárky z Atlantika, tam už byť nechceš. Dobre, 5700. Atlantiko tam teče. Na všetkých a na všetko. No... 178, naše sekundárky sú na to krátke, to je škoda. Toto ho asi dožere niekto iný a Bruce ho zabila, výborne. A Vengard sa nám bude točiť cez stred map Indy. Takže ešte, ešte máme Vanžarda na výber. Ja teda nám pripomínam škoda Neptúna, pretože Neptún mohol byť už v tejto chvíli číslo 6 a myslím si, že za Neptúna keby tam napadali citadeli, máme o 20 tisíc väčší demič pokiaľ si dobre spomínam, ten úvod hry, že bol taký, že sme Epsonu dali zúšne za 5700. Tam keby to bolo vycitadelované, keď mal 29 alebo koľko 25, tak jednoznačne by to bolo plus 20 tisíc za 1 kg. To by bola proste strašná topka. Vanguard, eh, otočil broca, ešte sa dotočil do tých granátov lepšie, no, ako. No, a toto bola, toto bola veľká škoda, že to tam neproclo, ja som vedel, že ten damage tam dojde takýto, ale, Uh, každopádne to, čo je pre nás aktuálne najpodstatnejšie, je chlapci a devčatá tam. Tadadá! Toto. Pozrite sa na to. 288, 5 kg, ale prosím vás, všimnite si 3,6 milióna zarobených kreditov, alebo 3,7, tentokrát to zaokrúlim, 3,7 milióna kreditov za hru. Ježiši Kriste, Pane Bože, 3,7 mega, to som snad ešte nevidel. No, videl som 3, 2, 3, 3, ale 3,7 to je niečo a to pripomínam. Vanguard bol na kill, Atlantico mohlo byť na kill, Neptún mohol byť na kill, takže kilo sme mohli mať 8, damage cez 300 tisíc, úplne s prstom v prdeli. 3139 base expo, boli sme 9 v sedmičkách, to znamená, to je tak 4,5 tisícová hra aktuálne, alebo 4 tisícová hra, 4 tisíc plus jednoznačne, keby to boli 9. Neuveriteľné, neuveriteľné, čo podostávali tie lode, akože 3,7 mega. Tento replay neuverejní, to by som sa hodne, hodne proste chytal za hlavu, keby som toto nedal von. U, U Embryos od teba fakt chodia kvalitné hry, ale tak toto je bomba. 3,7 mega zarobeného, ty kokoc. To je ako brutus. To je neskutočný brutus. Neuveriteľné, neuveriteľné. Topová hra, úplne topová hra. Uh, a hovorím, to ako podľa, podľa toho priebehu tam mohli byť tri navyše a ďalších 25 až 30 tisíc damage navyše, to je úplne šialené. To, a to je na tomto úplne najšialenejšie vlastne. Neskutočné, pane. Obrovitanský klobúčik, neskutočná akože poklona, toto je, toto ako totiž sa dle šerbel. Takže gratulka veľká, uh, my ideme na ďalšie replay, ale toto je proste, táto Georgie, táto dneska odštartuje neskutočným spôsobom tie dnešné videá. Wow! Takže díky moc zatiaľ, papiky.